Dear Dhamma friends, today also we are going to start the day's talk. May everyone settle down for the talk and give the consent three times with sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tasse bhagavato arahato samma sambuddhasse. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhasse. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhasse. Tassa mayam bhikkave evam appamatto atapino paitattassa virato uppajjati abhyapada vitakko titi. Dear Dhamma friends, we are proceeding along this Dvidavitakka Sutta, whereby Buddha to be separate thoughts into two types. A milí priatelia, a v Dhamme pokračujeme vo výklade tohto textu Dvidavitakka Sutty, kde budúci Buddha rozdeľuje myšlienky na dva typy. In one side, the kama vitakka, vyapada vitakka, vihinsa vitakka, namely sensuous feeling, thoughts pertaining to sensuous feeling, and the hate and the torturing kind of feelings. Na jednej strane alebo v jednej kategórii sú myšlienky spojené so zmyslovou túžbou, s hnevom a s krutosťou. The other side is nikama vitakka, avyapada vitakka, avihinsa vitakka, to be translated, that renunciation kind of feelings and loving kindness kind of thoughts and compassionate thoughts. A na druhej strane alebo v druhej kategórii sú potom myšlienky spojené s odriekaním, milujúcou láskavosťou a so súcitom. As we try to understand yesterday, whenever we are mindful on a particular physical object, the object going to change into something else or transferring into or evolve into something else, that is the point where the yogi must be more mindful than the earlier. Ako sme vysvetlili včera, tak keď je naša všímavosť zameraná na nejaký objekt, nejaký telesný objekt, keď sa tento objekt ide premeniť alebo transformovať na niečo iné, tak vlastne vtedy je treba rozvinúť väčšiu všímavosť ako doteraz, ako predtým. Whenever mindfulness is focused and avenued to particular solid object, that is the way mindfulness gain in the ground or starting to be established. Čiže keď sa všímavosť zameria na nejaký objekt, tak vlastne zameraním, s týmto samotným zameraním sa všímavosť ustanoví. When that happens, there may be a tendency to look at that object as a permanent, pleasurable, auspicious and with full of soul. Keď sa toto deje, tak mysel má sklon pozerať na objekt ako trvalý, pevný, príjemný, priaznivý a s nejakým pevným základom. I am repeating, whenever you try to focus your mindfulness to a one solid object or material object, whenever mindfulness gaining the ground, your mind tend to see that object as a permanent one, as a auspicious one, as a pleasurable one, and it is with kind of a soul. It is having a kind of a self. So you attract, there's a tendency for attachment for that particular object. Čiže opakujem ešte raz, keď mysel rozvíja všímavosť zameranú na nejaký objekt, na nejaký hmotný objekt,
má tendenciu pristupovať k tomuto objektu, ako by tento objekt bol niečo trvalé, niečo priaznivé, prinášajúce potešenie, ako by mal nejakú pevnú dušu alebo ja a má sklon sa k nemu priputávať. Whenever that object is going to be transient, whenever that object is going to give a little bit of painful feeling, you feel hurt. A keď sa tento objekt prejaví ako prechodný, ako dočasný, tak sa cítite, že vám je ublížené. So just like the mindfulness, you feel or you expect, you project. The object must be continuous, concrete and solid, permanent. Tak ako všímavosť, aj tu vlastne vy si projektujete, že ten objekt by mal byť pevný, konkrétny, trvalý. But it is not the case in the law of the nature. Ale tak toto nie je už kvôli zákonom prírody. Slowly, slowly that object become fading off, that object become not delimitable, not separable, they become ultimately merged with the other objects, they are your mind start to fight with. Čiže už svojou povahou tento objekt sa začína akoby strácať, začína sa rozplývať, začína sa spájať s inými objektami a vtedy vaša mysl s tým začína bojovať. So if you are well instructed and if you are with theory understanding, after a certain amount of mindfulness, you may go prepared or you must go prepared that very object with help you to be mindful as a pivotal point, as a reference point, subject to change. Keď ste na to vopred dobre pripravení, máte dobré teoretické pochopenie, tak vtedy, keď rozvíjate všímavosť na takýto objekt, tak vlastne už viete, že tento objekt, na ktorý zameriavate všímavosť, podlieha zmene. It's a transitional period in the yogic life. V živote jogiho je to fáza alebo obdobie prechodu. Not only the object is transient, your mind become transient, your personality will be transient. A nie len, že sa mení, alebo je premenlivý tento objekt, ale aj vy sa meníte, aj vaša osobnosť sa mení. But all 100% of yogis entering into meditation are with not that kind of a mindset. Ale nie všetci, nie 100% všetkých jogínov, ktorí vstupujú do tohoto, do tejto fázy, majú takýto postoj mysli alebo mentalitu. In the discussion, in the interviews, some may adopt into that situation, some may prepare for that kind of a changes in the primary object. Čiže v interviu vlastne sa ukazuje, že do akej miery niektorí sú pripravení na tento prechod a do akej miery niektorí sa zameriavajú stále na tento primárny objekt. So whenever your mind is prepared, whenever your mindset is advancing, you are ready to see that very primary object is transient, changing, not under control. You can't govern its changes. Čiže keď ste pripravení a keď máte dostatočne rozvinutú všímavosť, tak vy viete alebo chápete, že tento primárny objekt je prechodný, je dočasný, že je premenlivý. So whenever the mind is adopting, mind is changing, mind is preparing for that situation, you feel kind of a tiring nature of your body and the mind becomes strenuous. Keď sa mysel pripravuje na túto situáciu, tak vlastne môžete to cítiť ako telesnú únavu a taktiež ako keby únavu mysle. So at that time you must not fight too much, you must not know too much, you must know the pacemaking at that level to have that evolution in a slow and steady and gradual manner.
Čiže v tejto fázi by ste nemali príliš veľa akoby vedieť, nemali by ste sa príliš veľa ako keby snažiť, ale mali by ste nechať veci ísť svojim vlastným tempom, postupným tempom. The yogi is going with result-oriented mind and productive mind. They try to force at that level and then the body tiring and the mind strenuous situation will be increased, so teacher must instruct them, don't force at that level. Čiže yogi, ktorý má, ktorý je orientovaný na cieľ, alebo ktorý je až príliš horlivý a snaživý, vlastne má sklon v tejto fázi prechodu vynakladať až príliš veľké úsilie a vlastne preto ho učiteľ musí akoby upozorniť a správne ho v tejto fázi inštruovať. As far as the energy aspect is concerned, at the beginning when you are starting with mindfulness, you have to exert a lot of energy. But when the mindfulness reaching this kind of a preparedness for the transient nature, you must not force, you must not exert energy, instead you must know how to balance it. Čiže zo začiatku je treba na rozvoj všímavosti vyvinúť veľa energie, ale postupne, keď je už všímavosť rozvinutá a keď prichádzate k tejto fázi prechodu, tak vtedy je treba vedieť, ako energiu vynakladať vyváženým spôsobom. If you are driving an old type, old model car, when you are running in the first gear, you know it consumes so much of fuel or gas. Čiže keď jazdíte na nejakom starom aute a zaradíte jednotku, rýchlosť jednotku, tak vlastne viete, koľko veľa benzínu alebo nafty spotrebuje. But when the momentum gathers, you feel like changing into the second gear. Ale keď sa auto rozbehne a nabere určitú hybnú silu, tak vlastne viete, že teraz je čas zaradiť dvojku. So you must understand how to give the clutch and the acceleration so that the vehicle must, the gear must change from the one to the second very in a smooth way. Čiže vy viete, musíte vedieť, ako stlačiť spojku, ako prehodiť rýchlosť a ako hladko zaradiť vlastne ten druhý rýchlostný stupeň. So with the momentum it gathers, now the vehicle is running 1 mile or 1 kilometer with less amount of fuel. A teraz vlastne v tejto rýchlosti už vozidlo ide napríklad väčšou rýchlosťou a prejde napríklad tú vzdialenosť napríklad kilometer na menšiu spotrebu paliva. But I may be very old type person. I am talking about the gear changing. Nowadays you have a lot of automatic gears. Ja som možno človek vlastne staršej generácie, čiže tu hovorím o tejto manuálnej prevodovke. Dnes už má veľa aut, alebo väčšina aut má automatickú prevodovku. But in meditation there are no automatic gears. Ale v meditácii nemáme žiadne automatické prevodovky. So whenever you become acclimatized into that kind of a changeover, from the permanent notion to impermanent notion, there's a big change in the attitude and the object and the mindfulness in this process of progress. Čiže keď ste pripravení na tento prechod z náhľadu akoby trvalosti veci k pohľadu alebo k vnímaniu veci ako netrvalých a pominuteľných, tak vlastne je tam v tejto fázi pokroku dochádza k zmenám na mnohých úrovniach. So after that kind of a change, that kind of a evolution, that kind of transition, if you are sharp enough, you can understand your mind entertaining more and more renunciation kind of thoughts than sensuous pleasure. Čiže keď ste dostatočne chytrí alebo bystrí, tak vlastne keď po tomto prechode vlastne zistíte, že vaša myseľ oveľa viac tiahne k myšlienkám spojeným s odriekaním ako myšlienkám spojeným so zmyslovou radosťou. So Buddha to be express tasamayam bhikkave etam appamatto atapino pahitatto viharati uppajyati nikkamma vitakka. He says, when I am ardent, when I am diligent,
when I am with the resolute practice, now I feel more and more renunciation kind of thoughts are arising in me rather than sensuous pleasure. Čiže budúci Buddha tu hovorí, že keď zotrvávam akoby horlivý, vytrvalý, akoby všímavý a rozhodný, tak vlastne všímam si alebo som si vedomý toho, že mám v sebe viac myšlienok alebo môj postoj viac ťahne k odriekaniu ako k zmyslovým potešeniam. So if you are smart enough, if you have the quick wit to understand this change from the sensuous pleasure to renunciation kind of thoughts, you can. And if you are appreciating it, then onward you can see these renunciation kind of thoughts are less harmful to me, less harmful to others, less harmful to both. Čiže keď ste takto chytrí a vlastne vďaka tomuto akoby prejduťu prechodu, tak vlastne zistíte alebo si všimnete, že tieto myšlienky spojené s odriekaním prinášajú viac úžitku mne a druhému alebo druhým a taktiež mne aj druhým. While the rest of the world, while the rest of the people try to maximize the sensuous gratification and the sensuous pleasure, now you learn the art, now you learn the wisdom, how to maximize, how to multiply the renunciation kind of thoughts. Čiže väčšina ľudí, hoci väčšina ľudí sú stále akoby riešia hlavne uspokojovanie svojich zmyslov, vy sa teraz učíte toto umenie alebo umenie odriekania. That's also, no, I would put it this way, that is what you call the wisdom. A to je to, čo nazývame múdrosť. You understand, so far I was trying and suppressing others, exploiting others in order to increase the sense pleasure. Now due to this meditation and the mindfulness and the skillfulness, now we are slowly find the ways and means to increase the renunciation kind of thoughts. Čiže vy postupne chápete, že doteraz som v mene uspokojovania svojich prianí a túžob akoby využíval druhých, zneužíval druhých, ubližoval druhým a teraz vlastne prirodzene viac ťahnete k myšlienkam alebo postoju spojenom s odriekaním. Whenever you are promoting that kind of a renunciation kind of thoughts, that's a healing process, that's a healing effect you can feel if you are sharp enough. Keď ste dostatočne bystrí alebo všímaví, tak vy cítite, že tu dochádza k určitému liečivému procesu. And it is releasing to the emancipation and release and the peace of mind. A vedie to k oslobodeniu, k mieru a k pokoju mysle. So now you have a chance, whenever you are mindful and steadfast, there are chances for you to go towards a renunciation kind of thoughts. Whenever you are unmindful, whenever you are in the socialization, when you are in the party going kind of atmosphere, the more and more thoughts related to sensuous pleasure. Čiže vy teraz vy vidíte, že keď dokážete byť všímaví, tak viac ťahnete k odriekaniu, ale keď všímaví nie ste, keď ste rozptýlení, tak vlastne ťahnete viac k nejakému sociálnemu kontaktu, k party a tak ďalej. A to vedie k rastu alebo k rozvoju zmyslových pôžitkov. Whenever these two options in front of you, you must understand whatever the thoughts you are proliferating, whatever the thought you are more associating, your mentality will be towards that developing. Čiže tu je treba pochopiť, že ktorékoľvek myšlienky nasledujete, ktoré živíte a rozvíjate, vlastne tak, k tomu budete tiahnuť a to budete viac rozvíjať. So even though sensuous pleasure indulgence leading to that side and the renunciation kind of thoughts indulgence we go to this side,
the Buddha, after the enlightenment, he says, don't strive too much, don't force yourself too much, don't try to be smart yourself too much, let the mind to understand this situation rather than force full towards your mind. Čiže Buddha už po svojom osvietení hovorí, že máme tu tieto dva smery. Na jednej strane myšlienky spojené s odriekaním a potom na druhej strane tie myšlienky spojené so zmyslovými potešeniami. Ale že by ste s tým nemali príliš veľa bojovať, nemali by ste byť príliš akoby chytrí, ani sa príliš nútiť do akoby istým správnym smerom, ale akoby nechať myseľ, aby akoby to sama videla a týmto spôsobom. So such a yogi in this transitional period find the rest of the world utterly 100% on this sensuous pleasure. But my little experience, under the nose experience, first-hand experience is the renunciation kind of pleasure going to give kind of a wisdom, going to give kind of a healing, going to give kind of a contentment. So am I running mad? While the whole world is this side, I am fighting as a one-man army to keep the mind in the renunciation kind of thoughts. Čiže hoci je vám jasné, že celý svet je chytený v zmyslových potešeniach, vy ste si vedomi toho, že keď budem teraz rozvíjať zmyslové potešenia, povedie to k vyliečeniu, povedie to k uzdraveniu, povedie to k pokoju a mieru mysle. A takže viete, že hoci akoby svet je chytený a zapletený v zmyslových potešeniach, tak ja som ako keby vojak, alebo sám vojak v poli. Čiže nemal by som akoby byť akoby nejaký šialenec a vlastne ísť tým nesprávnym smerom. So you may feel bodily wearied and difficult and mentally strained if you try to keep this fight throughout the night or throughout the day. So therefore you have to take some precautions in order to not to make too much unbearable to yourself. Čiže keď sa vám stane, že budete týmto spôsobom v sebe bojovať a sami so sebou zápasiť celý deň alebo celú noc, tak vlastne budete cítiť akoby únavu a vyčerpanie tela aj mysle a preto je dobré, aby ste miesto toho radšej akoby sa boli akoby vopred na to pripravení. One tactic the Buddha enumerates, aham ajjatameva cittam santapemi, I try to just keep the mind within the body posture rather than very sharp object like in-breath, out-breath, right leg, left leg like. So therefore you have to compassionate to keep the mindfulness with the gross object like your body posture. Čiže jedna taktika, ktorú doporučuje Buddha, je, že miesto toho, aby som udržiaval všímavosť ostro zameranú na akoby jeden jasný objekt, ako je nádych, výdych, alebo ľava noha, pravá noha, tak ju uvoľním a udržujem všímavosť zameranú na hrubší objekt, ako je telo. Telesná pozícia. Let the mind to calm down and settle down. A dovolím mysli, aby sa ukludnila a usadila. So whatever the opinion coming out of your rational mind or inferential mind, don't try to give any label, don't try to don't try to have perception with that, just let yourself to be acclimatized into, so to say in English, don't label the situation, just let them pass away. Čiže čokoľvek, čo vám hovorí nejaká racionálna úvaha, tak vlastne nechajte tú situáciu odísť. Akoby stručne povedané, akoby jednoducho povedané, nechajte túto situáciu odísť, miesto, aby ste akoby sa nútili a akoby príliš o tom špekulovali racionálnou mysľou. Don't try to recognize your mentality is with the physicality, or it is in mentality, or it's in subtle matter,
or it is in jhanic experience, or it's vipassana experience, don't try to recognize and label them. Just let the past, the situation, and be ready with transient nature. A nesnažte sa to zaradiť niekde a označiť nejakou nálepkou, že je to, vychádza to zo skúsenosti telesnosti alebo skúsenosti mysle, alebo je to skúsenosť vypasaný, alebo je to džhánická skúsenosť. Vlastne nesnažte sa to takto niekde akoby napasovať alebo zaškatulkovať a označiť, ale nechajte to odísť. So Buddhists, specifically the learned people, are totally in trouble. Čiže buddhisti, predovšetkým akoby vzdelanci a učenci, tí sú tu akoby hodne, majú hodne problém. So often they try to understand what is this situation, what is this mentality, what is this object, how it happens, is it a mental or is it a physicality or is it verifiable. This never happened for non-buddhists. Čiže keď sú príliš učení, tak vlastne snažia sa to niekde akoby napasovať a skúmajú to, že je to telesné, je to mentálne, odkiaľ to vychádza a vlastne sa do toho zapletú a vlastne toto sa nikdy nestane nebuddhistom. But even then Upandita Sayadaw Upandita, he says that knowledge is not always troublesome. You must understand to give the transient nature to continue undisturbed rather than labeling it. So you must know theory knowledge must not take the upper hand. Čiže tento majster Sayadaw Upandita hovoril, že poznanie nemusí byť vždy prinášať problémy, ale je skôr dôležité, aby sme vďaka tomuto poznaniu dokázali veci nechať plynúť. Excuse me, I did not get the one part of the last sentence. I'm repeating. Thank you. So Upandita Sayadaw is a very learned person. He says, knowledge is not always disturbing you. If you know practically, let the practical or direct touch to continue without putting the theory knowledge in front of you. Mm-hmm. Čiže Sayadaw Upandita bol veľmi veľký učenec a on hovoril, že toto poznanie nemusí, alebo teoretické poznanie nemusí byť vždy akoby prekážkou. V prípade, že vieme, ako v ňom pokračovať alebo akým spôsobom ho použiť, vtedy nás nemusí vždy rušiť, ak vieme, ako ho prakticky uplatniť bez toho, že by sme sa nechali chytiť do tej teórie, tak vtedy nám to môže pomôcť. Don't let the knowledge, theory knowledge, to be your master. Instead, make use it as a servant. Čiže vy nedovolte teórii, aby bola vašim šéfom a aby vás ovládala, ale mala by vám slúžiť. And then you must try to understand or you must try to develop kind of a samadhi or concentration under these circumstances in order to reduce the strenuous nature of the mind. Čiže za týchto podmienok by ste sa mali snažiť rozvinúť samády alebo koncentráciu bez toho, aby ste mysel príliš napínali. This concentration we call vipassana concentration. Túto koncentráciu nazývame vipassanová koncentrácia. So when we so far discuss the situation how from the sensuous feelings to the renunciation kind of feelings. Doteraz sme diskutovali o pocitoch zo zmyslovej oblasti a hovorili sme aj o tom prechode do oblasti odriekania. The vyapada type of feelings, that means hateful type of feelings, also can be equally replaced by avyapada kind of thought, that means loving kindness kind of thoughts. Čiže a potom aj pocity nenávisti môžu byť zamenené, vystriedané myšlienkami milujúcej láskavosti. So under these circumstances, the abhyapada, that means loving kind of thoughts, is something happening naturally whenever you are progressing in mindfulness by non-reaction.
tieto myšlienky spojené s milujúcou láskavosťou sa objavujú prirodzene vtedy, keď pokračujete v všímavosti tým, že nereagujete. So whenever the object or whenever the mindfulness or whenever your mental state changing to the good to the bad, bad to the good, best thing is to observe it in a non-reactional way. Čiže keď sa váš objekt alebo stav vašej mysli zmení z akoby dobrého na zlý a naopak, tak najlepšie, čo môžete spraviť je, že ho iba dokážete pozorovať bez toho, aby ste na neho nejako reagovali. In samatha way, when you are developing loving kindness, there's a method, the samatha system, whereby you are going to the jhanic experience of the metta bhavana. Čiže v systéme praxe samaty je metóda, ako dosiahnete skúsenosť džhány skrz meditáciu láskavosti metta bhavana. But in vipassana, whenever the hateful feeling disappears and it is replacing by this accepting kind of feeling, friendly kind of feeling and malleable kind of feeling, not you are developing it is as such, it is kind of an outcome, it's kind of an endowment in the vipassana meditation. A v meditácii vipassany tento nenávistná myšlienka alebo zlovôľová myšlienka je vystriedaná myšlienkou akoby priateľskosti a láskavosti a to vzniká akoby nejak prirodzeným spôsobom, alebo akoby mysel už je prirodzene obdarená touto láskavosťou a dobrotivosťou. You will learn the art how to not to react with others, not to antagonize others, but maintain your mindfulness without making troubles, even the outsiders are troublesome. Čiže vy sa naučíte, ako nebyť voči druhým nepriateľský, ako voči druhým nebyť akoby antagonistický. Keď vďaka akoby udržovaniu všímavosti, napriek tomu, že druhí ľudia vám budú spôsobovať, prinášať nejaké trable. If you happen to be in Sri Lanka or in India, when you are driving, you can see animals are on the road, people are on the road and the vehicles are crossing here and there. So therefore, it is a hell of a driving experience if you can have. Keď ste boli na Sri Lanke alebo v Indii, tak keď niekam cestujete autom, tak vlastne na tej ceste sú tam vozidlá, sú tam motorky, sú tam zvieratá. Je to vlastne akoby šialená skúsenosť, niečo ako také peklo na zemi. So some of the other day don't get met up with an accident. So that is the way you must live in the world. Čiže títo šoféri tam dokážu jazdiť bez toho, že majú nejakú dopravnú nehodu a vlastne to je spôsob, ako aj my by sme mali fungovať vo svete. People have it not the road discipline, so but if you are going to meet up with an accident, you are answerable. Excuse me. People, roads, animals, vehicles, they are not following the road discipline. Mm-hmm. Čiže tí šoféri, tie auta, tie zvieratá, oni nedodržujú predpisy cestnej premávky. But you must maintain your integrity not to meet with an accident. So in Sri Lanka we have three wheelers, we call tuk-tuk. Čiže vy musíte udržiavať svoju integritu, aby ste nemali žiadnu dopravnú nehodu a vlastne tam sú na Sri Lanke akoby také trojkolky, skútre zvané tuk-tuk. I think the tuk-tuk drivers are the best for abhyapada kind of thoughts. Čiže tí šoféri tuk-tukov sú najlepšie objekty, voči ktorým by sme cvičíme, že nemáme tieto nenávistné myšlienky alebo že máme tieto láskavé myšlienky. They take this way or that way, some or the other, they go, they don't care the indiscipline or the disturbance to the others and they some or the other make the trip.
Čiže oni vlastne, keď vidia niekde nejakú možnosť, tak sa hneď pichnú a oni ako keby vôbec neberú do úvahy akoby druhých na tej ceste, ale len aby akoby oni sami sa rýchlo niekde dostali. So whenever you happen to go to the day-to-day life, in the street, the people are not with that kind of a discipline. They are always with sensuous pleasure, short-tempered. But even then, you must take care about not to confront with an accident or, fight. Čiže ľudia vo svete, takíto ľudia, oni vlastne sú hnaní zmyslovými potešeniami a taktiež sú akoby ľahko vznetliví, ale vy musíte akoby sa hlídať a mať ako keby nejakú integritu a všímavosť, aby ste akoby nevybuchli alebo aby ste s nimi sa nedostali do nejakého sporu. So even if you are teaching them not to react, but without this kind of meditative experience, very difficult to practice it only with the theoretical understanding. Aj keď ich učíte, ale bez toho, aby mali nejakú akoby skúsenosť z meditácie, samotným teoretickým pochopením je to pre nich veľmi ťažké. So when the parents are fighting each other, children, innocent young children, observe them and they get a completely wrong message. A keď napríklad sa partneri alebo rodičia sa spolu hádajú, manželia sa spolu hádajú, tak vlastne deti, ktoré ich pozorujú, tak príjmu alebo dostanú úplne akoby nesprávny odkaz alebo správu. The damage you are doing to the mind of the child is enormous. Je to akoby nevyjadriteľná škoda alebo ublíženie deťom, ktoré im takto spôsobujete. Instead, if you are either party, husband or wife, mother or father, develop this kind of abhyapada thoughts, that means loving kindness thoughts, that's the best for the development of the child. A keď, či už ste manžel alebo manželka, keď miesto nejakého hnevu alebo konfliktu rozviniete to aviapáda myšlienku alebo myšlienku spojenú s milujúcou láskavosťou, tak je to ten najväčší dar, aký svojim deťom môžete dať. So that is what the Buddha considers the wisdom. A toto Buddha považoval za múdrosť. And causing no harm to others, that's the best you can do. A keď druhým nejako neubližujeme, to je to najlepšie, čo pre nich môžeme urobiť. So you are supporting the peace of mind and the renunciation to you as well as to the family or the office or the school or whatever may be the institute you are working with. Čiže vy prinášate toto nenásilie a naopak to láskavosť a harmóniu kdekoľvek sa nachádzate, či je to v rodine, či je to v škole alebo v práci, alebo kdekoľvek ste. Anyway, such an uncontrollable situation happens, the Buddha says, just bring the attention to your posture. Keď sa takáto akoby situácia vyskytne, kedy sa vám veci dostanú mimo kontrolu, tak Buddha hovorí, že najlepšie, čo môžete spraviť, je, keď pozornosť zameriate na svoje telo. You must behave like a turtle. Whenever disturbances are there, I tug in all the limbs and the head and the tail. Mali by ste byť ako korytnačka, ktorá, keď sa vyskytne niečo, čo ju ohrozuje, o niečo rušivé, tak ona akoby vtiahne všetky svoje končatiny. So that we train in the mindful school as a mindful game for the children. A toto cvičíme v rámci všímavej školy ako jednu z našich všímavých hier. The Buddha says, in the scriptures, kumbhova angani sake kalape samadaham bhikkhu manovitakke. When your mind become agitated and flying like, you must behave like a turtle, tug in and let the body and mind to calm down. Čiže Buddha tu hovorí, že kedykoľvek je myseľ nekľudná, je rozrušená,
tak je treba byť ako korytnačka, ktorá vlastne vtiahne všetky akoby ruky, aj no, alebo teda končatiny, alebo iba nohy pod pancier a skľudní telo aj mysel. So if you are not learning this art of non-reaction, you are tend to find fault with others. You will think, I am agitated because of you, because of the climate, because of the food, because of the government. Ak sa necvičíte v tomto nereagovaní, tak máte sklon ako keby ísť do konfliktu a obviňovať druhých, či už je to nejaký človek, alebo je to jedlo, alebo je to vláda, alebo čokoľvek mimo vás. If you have that kind of a wrong thinking, you have a harming kind of thoughts. You have a torturing kind of thoughts to the troublemakers. Čiže my máme tento sklon mysli, tento postoj a vtedy máme akoby, tiež tendenciu ublížiť tomu, kto nám spôsobuje problém. Instead, if you learn the art of non-reaction, you will see my immature mind is the cause, not the outsiders. So therefore, better to restrain myself rather than harming others or torturing others. A keď sa miesto toho naučíte umeniu nereagovania, tak rozpoznáte, že tá skutočná príčina je moja neovládnutá myseľ a není to ten, kto ten vonkajší, kto ma hneva alebo spôsobuje problémy. So that kind of restraining oneself not to find fault with others, easily we can practice in group meditation. Čiže tento druh zdržanlivosti alebo odvrátenia sa a nevidenia chýb na v druhých ľuďoch, toto vlastne ľahko cvičíme a rozvíjame v rámci skupinovej meditácie. So each and everyone understand mutually, and even something goes wrong, best thing is to not to react, but instead to see how much I can adopt into the new situation rather than finding fault with others. Čiže miesto toho, aby sme hľadali chyby v druhých, tak je lepšie vlastne akoby sa pozrieť na svoju myseľ alebo ovládnuť svoju myseľ. So when that happens, you develop a kind of a harmony, you emit kind of a good vibration. It is a very essential thing in a retreat like this. Na takomto ústraní je to veľmi dôležitá vec, pretože vďaka tomu rozvinieme a udržíme harmóniu. Not all should have this capacity, but like a shock absorber in the vehicle, if few people can have this in ad lib, in abandon, the retreat will be in harmony. Čiže možno nie všetci majú takúto schopnosť, ale ak aspoň nejakí ľudia, alebo aspoň väčšina ľudí má túto schopnosť, tak potom takýto meditačný retreat bude v harmónii. So this is the suspension system in a vehicle, in a automobile. So if the pit hole happens, one tire will just get a jerk, but the shock absorber will act in such a way not to pass that shock to the passenger. Mm-hmm. Čiže to je vlastne nejaký akoby bezpečnostný brzdový systém. Aha, nejaké tlmiče, nárazové tlmiče. Tak povedz nahlas, prosím. Čiže áno, keď je nejaká jama a jedno koleso tam lezie, tak vlastne ten náraz sa neprenesie do celého vozidla. So each and every yogi must be a shock absorber. Každý jeden yogin by mal byť takýto tlmič. So when that is also changing from harming others to accept it and adopting, your mentality, your personality is changing towards the wisdom. Čiže vlastne schopnosť akoby akceptovať takúto situáciu, keď toto robíme, tak vlastne zmení sa aj náš postoj a naša osobnosť viac smerom k múdrosti. So if you are listening to the mass media, television, radio,
newspaper always with criticism, always disturbing you. A keď počúvate mass media, ako je, ako sú správy, televízia, rádio a podobne, tak oni vás stále krmia niečím, čo vás ruší, nejakou kritikou. When you are agitated and when you are with red heated blood, it's easy to govern you, the people. A keď ste akoby nekľudní, keď ste rozrušení alebo nažhavení, tak vlastne ľudí je v tomto rozpoložení ľahšie ovládať. So therefore government is making that kind of a disturbing news day and night. A preto vláda vlastne akoby vysiela takéto akoby rušivé správy dňom i nocou. So never mind, you must not succumb to that situation. You must understand peace of mind is not in the government. Peace of mind is not in food. Peace of mind is not in climate. Peace of mind is not the outsiders. It is up to me to maintain the balance. Čiže vy by ste tomu nemali podliehať a mali by ste chápať, že pokoj mysle není v jedle, pokoj mysle není vo vláde, pokoj mysle není nikde mimo vás, nikde vonku je vo vás. So it takes a lot of time to for this adaptation. So therefore let the mindfulness to find the ways and means rather than come out with smart ideas and the inferential thoughts. Let the mindfulness to learn under this transitional period. V takejto fáze prechodu, miesto toho, aby ste prichádzali s nejakými chytrými ideami, nejakými akoby, možno umelo vymyslenými ideami, tak je lepšie, ak necháte všímavosť, nech vás vedie po tejto ceste, v tejto fázi. So the Buddha is giving a very classical, very nice example as a guideline for such a yogi in this transitional period. A Buddha dáva veľmi pekný, veľmi klasický príklad pre jogiho, ktorý je v tejto fáze prechodu. So up to this state, the Buddha says the cowboy is try to keep the herd away from the crop and try to graze in the outside rather than in the crop. Čiže on dáva príklad toho, že pastier, ktorý pasie krávy, tak on sa snaží toto stádo kráv držať ďaleko od pola s úrodou. So now Buddha asks us to think, what about after the farmer harvested everything, so the cows can go inside the field, outside the field, so that the cowboy is much relaxed. A potom ako farmári zožnú úrodu, vlastne krávy už nemajú čo akoby zjesť a preto je tento pastier stáda je už oveľa uvoľnenejší. So the cows can graze inside the field, outside the field, and the cowboy usually sit under a tree, start play a music with the flute. A vlastne krávy sa už môžu pásť jak na poli, tak vlastne niekde na tráve a ten pastier už ich tak nemusí strážiť a už môže sedieť pod stromom a hrať na pišťalke. So therefore you are not regimenting yourself, you are not forcing yourself, you let the mindfulness to gain grounds by its own manner. Čiže vy sa nejak nenútite a nie ste na seba akoby až príliš prísni, ale vy dovolíte všímavosti, aby vás viedla svojím vlastným spôsobom. Not that you are trying to do only the good thing and not to do the bad thing. Good and bad happens, but each and every event you try to understand the role of your already developed mindfulness. Čiže to neznamená, že nikdy nemôžete urobiť nejakú chybu, alebo vždy už musíte robiť iba to dobré. Dobré aj zlé sa deje, ale v každej jednej situácii sa snažíte tú situáciu pochopiť na základe všímavosti. You develop kind of a self-sympathy. Even when you are doing mistakes, you are learning. Rozviniete akúsi sympatiu voči sebe, náklonosť voči sebe, v zmysle, že aj keď urobíte nejakú chybu, tak sa z nej poučíte.
that non-meditators will not be sympathetic to that on that kind of a yogi. Ale ľudia, ktorí nemeditujú, nebudú mať voči takémuto yogimu sympatiu. So whenever non-meditator see a meditating or yogi, they expect 100% out of the meditation meditating yogi. Čiže keď je niekto nemeditujúci a vidí nejakého jogiho alebo meditujúceho, tak vlastne od neho očakáva alebo vyžaduje, že ten jogi bude robiť všetko 100%. So Venerable Dhammika, when he's teaching me mindfulness, he told, don't let others know that you are meditating. Keď ma ctihodný Dhammika učil všímavosti, tak mi hovoril, že druhý by nemali zistiť a vedieť, že medituješ. So still you have the license to do mistakes. A ešte stále si môžeš dovoliť alebo máš akoby licenciu robiť chyby. And if you can share that with the practicing yogis, that is like a nutriment. A keď sa môžeš o to podeliť s meditujúcimi joginmi, tak je to niečo ako výživa pre nich. So my teacher, before his death, he wrote his autobiography. A môj učiteľ pred svojou smrťou napísal svoj životopis. He just wanted to tell all the mistakes he has done, even as a meditator. A chcel tam napísať všetky svoje chyby, ktoré urobil dokonca ako meditujúci. If the disciples are going to write the autobiography, they will say he's a perfect person born, perfect person lived and perfect person died. Ak by ten životopis napísali jeho žiaci, tak by povedali, že to bol dokonalý človek od narodenia, dokonalý človek celý svoj život a dokonalý aj zomrel. So that is not the case in reality. A tak toto v skutočnosti ale není. So this area, if you can keep your own diary, it will be very, very enlightening later you to see the transitional period. Čiže keď vy si dokážete, keď si môžete písať nejaký denníček, tak vlastne ten vám potom môže neskôr akoby priniesť akoby veľa svetla, alebo môže byť pre vás veľmi akoby inšpiratívny. But in during the transitional period, your body is so tired, mind is so strenuous, you don't feel like writing. Ale keď ste v tejto fáze prechodu, tak vlastne telesne ste tak unavení a aj myseľ je taká ako keby napnutá alebo znavená, že sa vám nechce nič písať. But I still recommend with this tired body, with this strenuous mind, if you can write it, then only that will be genuine. Ale ja vám aj tak doporučujem, že napriek tomu, že ste telesne unavení, že myseľ je znavená, tak napriek tomu sa pokúste vlastne to popísať, napísať. So that is how this sutta, this discourse came into being. After the enlightenment, the Buddha wanted to report this, keep it in record. Čiže takto vznikla táto sutta a Buddha po svojom osvietení chcel udržať alebo teda zanechať tento záznam. This is not something celestial, this is not something omnipotent God is doing, this is quite humanistic. Čiže to není nič nebeské, to není nepochádza to od všemocného Boha, je to niečo veľmi ľudské. Anytime you can do mistakes, anytime you can do correct things, in both the times you have equal mindfulness. Kedykoľvek môžete urobiť chybu, kedykoľvek môžete túto chybu akoby skorigovať, napraviť, v oboch prípadoch udržujete všímavosť. So that nature you can't accept under the religion or ism. A povaha tohto sa nedá podchytiť zachytiť do žiadneho náboženstva alebo do žiadneho izmu. The religious people try to make a whitewashed picture, but in reality that is not the case. Čiže náboženskí ľudia sa snažia vytvoriť nejaké schémy alebo nejaké dogmy, ale v skutočnosti sa to takto nedá. So when we are sharing this kind of experience, we must share only with meditating yogis. Čiže keď zdieľame tieto skúsenosti, zdieľame ich iba s meditujúcimi jogimi. Otherwise there may be a lot of misunderstanding. Inak by mohlo dôjsť k mnohým nepochopeniam. For example, when we read the traditional commentary for this sutta,
it is not really revealing what is happening, instead it make it religious mode. A čiže keď si čítate tradičný komentár k tejto súte, tak ten komentár je ako keby je hodne akoby náboženský, zameraný a on v skutočnosti neobjasňuje to, čo sa tam naozaj stalo. So therefore, after the transition, you can understand it through the theoretical understanding, while in the transition, it's a difficult period. Keď ste v tejto fázi prechodu, tak je to ťažké, ťažká fáza, ťažké, ale môžete byť na to dobre teoreticky vopred pripravení. If you happen to help that kind of a person in the transitional period, your meditation experience must be more advanced than the person in this transitional period. Keď chcete pomôcť nejakému človeku, ktorý je v tejto fázi prechodu, vaša meditačná skúsenosť musí byť pokročilejšia, než je jeho. Otherwise, teacher often mislead the disciple. Inak často učiteľ vedie žiaka nesprávne, nesprávnou cestou. This is what happening in the contemporary meditation world. A toto sa deje v dnešnom svete, meditačnom svete. Not that you are hesitating to share with others, you must only do it with your under the nose experience, your first hand experience rather than assumed one. Čiže vy to môžete robiť jedine, ak máte akoby svoju priamu osobnú skúsenosť, nie na základe akoby toho, že sa iba domnievate. This is not the beginner's kind of mindfulness, it's a kind of a mindfulness come up to the power of mindfulness, so therefore mindfulness itself is evolving, it is not a permanent thing. Čiže toto není začiatočnícka všímavosť, toto už je pokročilá všímavosť, kedy všímavosť má určitú silu a teda všímavosť je tiež niečo, čo sa rozvíja. So many people try to give a fixed definition for the mindfulness, that is because of their permanent notion. Veľa ľudí sa snaží všímavosť nejako akoby zaškatulkovať alebo fixovať ako niečo pevné a to je práve preto, že oni sami majú tento pohľad pevnosti alebo trvalosti. But your definition of the mindfulness itself must evolve and ready to adopt into the state of meditation. Ale aj vaša definícia alebo vaše ponímanie všímavosti by sa malo vyvíjať a mali by ste byť prúžni a adaptovať to pochopenie na vývoj vašej meditácie. In this juncture, I would like to recommend Venerable Jnanapornika's the book known as Power of Mindfulness. Čiže v tejto súvislosti by som rád doporučil knihu ctihodného Jnanaponiku sila všímavosti. He's a German monk, established the Buddhist Publication Society in Sri Lanka, and he wrote himself maybe 50 years ago this particular book, and it was quite helpful for me to gain the definition of mindfulness as I started as a beginner. Čiže toto bol nemecký mních, ktorý asi pred 50 rokmi založil túto publikačnú spoločnosť a on vlastne vtedy napísal túto knižku, ktorá mi pomohla akoby si osvojiť túto definíciu alebo pochopiť všímavosť, keď som sám začínal. So in my terminology, I says that when you come up to that transitional level, you must let the meditation into the autopiloting mode. Čiže moja definícia je, že keď sa dostanete do tejto fáze prechodu, tak je treba nechať meditáciu v móde autopilota. So one day I visited the cockpit and learned from a captain. Jedného dňa som sa dostal do kokpitu v lietadle a navštívil som kapitána. So I don't know this fear and I'm talking about the autopilot, please demonstrate me what does it mean by autopilot. Ja som mu povedal, že ja vlastne
Neviem, že prosím, neviem, jak funguje tento autopilot, že prosím, ukáž mi to, demonstruj mi to. He told we were in the five star with the five jets, five jet engine, and then it was 2,100 kilos, the big plane. 200,000, that means the weight is so heavy, and he is explaining me what does it mean by autopiloting while we are flying. Čiže bol to veľké lietadlo s piatimi motormi a veľmi ťažké 20,000 kilov to lietadlo váži a vlastne on mi vysvetloval, že čo to znamená byť v tom režime autopilota, keď to lietadlo letí. He says when we started the plane in the runway, while it is gathering the momentum, each passenger must be with the tightened belts. On mi vysvetlil, že keď je lietadlo na vzletovej dráhe, tak vlastne keď sa lietadlo rozbieha a už nabere určitú rýchlosť, tak každý pasažier si musí zapnúť ten bezpečnostný pás. The cabin crew itself must take their own seat and they must be fixed. Aj vlastne posádka kabiny musí sadnúť na svoje miesto a musí sa akoby pripútať tiež. So when we are gathering the momentum in runway, once that is gather the momentum, it become airborne. Čiže ako naberá túto vzletovú rýchlosť, tak vlastne v určitom bode vlastne začína akoby vzlietať. And everything must under the control of the captain. Všetko musí byť pod kontrolou kapitána. And after that, once it's taken 100 meters, he has to take it up. Then only he is allowed to put the machine into autopiloting. A keď sa dostane aspoň do výšky 100 metrov nad zemou, tak až potom môže vlastne prepnúť na autopilota. And after a while he put a sign telling that you can now release the belt and you can start walking inside the plane. Až potom neskôr môže vlastne dať znamenie, že môžete si povoliť bezpečnostné pásy. Then onward it is controlled by four computers and GPS and from the control room. A potom už to ovládajú 4 počítače a GPS a vlastne nejaký navigačný systém. And if he wish, he can put into autopiloting, then everything will be, data will be synchronized and compared with all the computers, so he's just observing the dashboard. A on keď chce, tak to potom môže prepnúť na toho autopilota, ktorý vlastne tie počítače zbierajú tie dáta a vlastne oni to celé riadia a on iba to môže pozorovať a sledovať to na obrazovke. If he wish, he can take the control to his hand. A keď chce, tak môže tiež riadenie lietadla zobrať do svojich vlastných rúk. So likewise, till your plane go up to the 100 meters, you must be fully disciplined, sharp to the primary object and developing the mindfulness. Podobne aj vy, dokiaľ vlastne vaša všímavosť sa nerozbehne a nevzlietne až do výšky 100 metrov, tak musíte byť disciplinovaní a musíte zameriať pozornosť na primárny objekt. So you are with the individual characteristics of the primary object. Takže zotrvávate s individuálnymi znakmi alebo charakteristikami primárneho objektu. When slowly individual characteristics gives rise to common characteristics, you must read, you must understand, you must appreciate it with this impermanent notion. A postupne, keď prejdete na univerzálne charakteristiky, tak vlastne potom opustíte tento pohľad trvalosti a prejdete na tú prechodnosť a pohnutelnosť. So then onward, without much of regimentation, without much of strenuous control, if you wish, you can put into autopiloting and be a neutral observer or choicelessly be aware what is happening.
A vtedy už môžete opustiť ten postoj akoby, akého, pevnej disciplíny alebo pevného riadenia veci a môžete vlastne prejsť na ten mód bez výberovej pozornosti a choicelessly be aware. Mm-hmm, čiže byť si vedomý bez vyberania. So bez in another term we can say evenly suspended attention. Alebo inými pojmom môžeme hovoriť o rovnomerne distribuovanej pozornosti. This is the period mind and the body acclimatize into this impermanent notion. V tejto fázi sa vlastne vaša bytosť alebo telo a mysel prejdú do toho pohľadu alebo pominuteľnosti a prechodnosti. It is not a science, it is an art. Nie je to veda, je to umenie. So that's all for the day. A to je všetko pre dnešný deň. Thank you very much for listening. Ďakujem vám veľmi pekne za počúvanie. Sadhu, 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 sadhu.